To bolo veľké privítanie, ďakujem Stašek. My sa so Staškom poznáme už roky, pretože pochádzame z rovnakých rodinných situácií. Sme deti pastorov a vedúcich a máme asi rovnaké postihnutia. A s Evkou tiež máme veľa spoločné, lebo obidve sme si zobrali tak dobre bláznivých mužov v tej dobrej veci a keď sme tu tak začala celá táto bohoslužba a všetko, tak sme sa s Hankou na seba pozreli a sme si povedali, to je to isté DNA. A to je úplne fantastické, viete, to je úplne úžasné vidieť, že Boh robí tie isté veci, on je proste úžasný a pre mňa je to veľmi vzácne. Tak, jak Stašek povedal, s Mirím zobrala som si muža, ktorý zakladá zbory a to je dobrodružstvo, to teda je. Spolu máme 3 nádherných synov, 14, 12 a 5 ročného a to je tiež dobrodružstvo iného druhu a tak sme veľmi vďační za to všetko, čo Boh koná a ja chcem dneska hovoriť úplne niečo, čo išlo úplne od začiatku tejto bohoslúžby a čo Boh dal veľmi hlboko na moje srdce a musím sa priznať, že túto kázeň kážem prvýkrát a mám bázeň ju kázať, ale dostala som mu jednu noc, keď som veľmi túžila po Pánovi a kričala som po ňom a hľadala som ho a on mi dal toto slovo a celé toto slovo je o Božej prítomnosti. O Božej prítomnosti. A je to z jedného krásneho príbehu v Starom zákone, do ktorého sa spolu pozrieme. Ale neviem ako vy, ale moje srdce túži po Božej prítomnosti. Ja neviem, v akých situáciách vy chodíte, aké sú vaše okolnosti, ale my v Nitre a pri zakladaní zboru sme tak často v situáciách, kde nič iné ako Božia prítomnosť nepomôže. Poznáte to? A toto vo mne, niektorých to robí to, že keď je ťažko, tak sa sťažujú na Boha, ale vo mne to robí, keď je ťažko, tak ja kričím po Bohu. A volám, Bože, ja ťa chcem viac, ja ťa potrebujem viac v mojom živote. Ja túžim viac po tvojej prítomnosti. A tak som došla k tejto nádhernej pasáži a tak môžete so mnou, je to 2. Samuelovej, 6. kapitole. A je to čas, kde Dávid prešiel celou 1. Samuelovou, to si môžete prečítať, kde prešiel všetkými bojmi, ako bol vyhnanec a proste spoznal Boha spôsobom, akým ho spoznal v tom období. A práve najprv sa stal kráľom Judska, potom sa stal kráľom Jeruzalema a vlastne bol kráľom celého izraelského národu. Čo bola obrovská vec. Po rokoch sa zjednotili kráľovstvá a proste bola to veľká vec a jedna z prvých vecí, ktoré Dávid išiel urobiť, a toto sa mi na tom strašne páči, jedna z prvých vecí, ktoré Dávid išiel urobiť, bolo, že chcel priniesť Božiu prítomnosť do kráľovstva. A viete, mne sa to strašne páči, ja vám to prečítam hneď na začiatku. A Dávid znova zhromaždil celý výkvet Izraela v počte 30 000 mužov a vybral sa so všetkým ľudom, ktorý bol s ním, do Judska, aby odtiaľ doniesol Božiu archu pomenovanú menom Hospodina zástupov, ktorý trôni nad cherubmi. Viete čo? Božia sláva si zaslúži to najlepšie. A ja keď sa tak na vás pozerám, Božia sláva prichádza do mesta a do ľudí, do miest, kde sme cez nás. Jak sme to spievali, on sa odráža v nás. A jak sa tak na vás pozerám, tak vidím, že Boh si vybral to najlepšie pre Prahu. Amen. Vieš o tom, že je to najlepšie pre Prahu? Pretože Boh cez teba chce uvoľňovať svoju slávu v tomto meste. Včera ráno sme sa s Hankou modlili a zrazu úplne tak zostupilo na mne, viem, Bože, táto Praha je tak krásna. Ale tak krásna, ako ja vám ju tak závidím. My Slováci sme vám vždy závideli tú Prahu. Proste ani kúsok z toho skoro nemáme. Vy tu máte námestie na každom rohu. My máme 2 námestia v meste a to je mesto, hej? Možno jedno niektoré. A vy máte námestie na každom rohu. Máte nádherné mesto. A večer, keď sme išli električkou naspäť, plné mesto ľudí.
U nás teraz mesta bojujú s tým, že mesta sú vyľudnené. Proste z námestí ľudia zmizli. A u vás v Prahe je plné mesto ľudí. A ja som sa tak pozerala po tých ľudí. A tak, jak máte krásne mesto, tak ho máte plné ľudí, ktorí nepoznajú Pána. A moje srdce bolo úplne dotknuté. A som si povedala, Bože, ja chcem vidieť ešte krajšiu Prahu. Ja chcem vidieť Prahu, z ktorej krása vychádza nielen z tých krásnych veží, ale vznútra, z tvojej prítomnosti. To chcem vidieť. A to vám žehnám. Toto vám žehnám sem do Prahy. A viete, Božia prítomnosť si zaslúži to najlepšie, a to ste vy. Boh si vás sem povolal a cez vás chce uvoľňovať Božiu slávu. A keď som sa modlila, tak som sa modlila, Bože, aj keď je to možno zopár v porovnaní k tomu, aká Praha je veľká, zopár sviec, modlím sa, nech svetlo, ktoré produkujú, je tak silné, aby to urobilo vplyv v tomto meste. A to si ty. Každý jeden z nás. To sme my. Tam, kde sme. A potrebujeme Božiu prítomnosť. Na toto všetko potrebujeme Božiu prítomnosť. Dávid, tam sa píše, že neskôr vo verši sa hovorí, že Božiu archu, v 3. verši, Božiu archu naložili na nový voz, dneska by to bol Mercedes možno, a vyniesli ju z domu Abinábovho, ktorý bol na vršku. Takže Božia prítomnosť si zaslúži to najlepšie. Ale ja chcem hovoriť o 3 takých, ani neviem, jak to nazvať, takých faktorov Božej prítomnosti, ktoré som ja našla v tomto príbehu. A ja viem, že ich môže byť aj viac, ale dovolte mi zdeliť sa s týmito 3 a ja dúfam, že to budete spolu so mnou vidieť. Prečítam trošku ďalej tento príbeh, aby ste vedeli, o čom hovorím. Pri prevoze Božej archy z domu Abinádabovho z vršku Achio kráčal pred archou. Išli totiž, verš predtým, išli s archou jeho synovia, ja už nebudem to meno ani hovoriť, dobre, lebo je dlhé a ťažké. Išli jeho synovia Uza a Achio a oni riadili ten nový voz. To boli synovia muža, v ktorom dome archa dovtedy bola. Hej? A oni sa proste rozhodli, že oni idú s ňou. A chcú sa uistiť, že prevoz bude OK. A išli spolu, Achio kráčal pred archou, Uza kráčal za. Dávid a celý dom Izraela tancoval pred Hospodinom za sprievodu rôznych nástrojov, z cyprusového dreva, citár, harf, bubienkov, hrkálok a cymbalov, keď prišli k náhonovho humnu. A Uza vystrel ruku k Božej arche, aby ju zadržal, lebo dobytok by ju bol prevrhol. A Hospodin sa rozhneval na Uzu. Pre jeho trúfalosť ho Boh tam usmrtil. Zomrel pri Božej arche. A Dávida nahnevalo, že Hospodin pripravil Uzu o život. Preto nazval to miesto Perec Úza a tak sa volá dodnes. A v ten deň dostal Dávid strach z Hospodina a povedal, ako by Hospodinová archa mohla prísť ku mne. A preto Dávid nechcel previesť Hospodinovú archu k sebe do Dávidovho mesta, ale ju dal dopraviť do domu Gatčana, Obed Edoma. A ja ho budem volať iba Obed. Dobre? Prvý faktor Božej prítomnosti je, že Božia prítomnosť si vyžaduje bázeň. Dlho som tomuto príbehu nerozumela a pamätám si ako mladé dievča, keď som vyrastala, poznala som túto časť príbehu. A hnevalo ma to presne rovnako ako Dávida. Prečo si ho zabil? Však chcel iba pomôcť Božej prítomnosti. Chcel iba predsa to zachrániť a nič zle neurobil, ako nikoho nezabíjal, nikomu nič nerobil. Viete, Božia prítomnosť má v sebe moc. Božia prítomnosť má v sebe moc. A ja som sa pýtala, Bože, prečo naozaj Uza musel zomrieť? Možno Uza si už zvykol na Božiu prítomnosť, keďže bola v jeho dome. Možno bol taký familiárny s ňou už. A ja neviem, ako ste vy, ale niekedy máme tendenciu si zvyknúť, že Božia prítomnosť má túto mieru v našom živote. Chváli, slovo, idem domov. Ale viete, Božia prítomnosť je moc. A moc sa prejavuje 2 spôsobmi. A pre mňa Božia moc, jeden z najúžasnejších spôsobov je, keď Boh začne konať zázraky. Keď Boh začne robiť veľké veci. A toto vo mne tvorí veľkú bázeň.
Pretože keď vidím, aký je Boh veľký, keď vidím, ako Boh koná, keď vidím, aké veci sa dejú, to vo mne vytvára bázeň. Ale je aj druhá časť, ktorú Boh niekedy používa, a to je, že prejaví svoj hnev. Aj toto je spôsob, akým Boh nás učí bázne. Viete, bol zákon, že nikto sa nemá dotýkať Božej truhly zmluvy. A už za to urobil. Viete, Božia prítomnosť nikdy nepotrebuje našu pomoc. My máme byť iba nástrojom na uvoľňovanie Božej prítomnosti. Ale Božia prítomnosť potrebuje bázeň. Božia prítomnosť potrebuje bázeň. A ja neviem, čo v tvojom živote uvoľňuje bázeň. Či je to to, aký je Boh veľký, alebo či je to to, aký Boh vie byť prísny. A on vie byť oboje. Viete, keď sa vychovávajú deti, tak niekedy to robíme tak, že najprv po dobrodky. Že? Nechoď tam, lebo vieš, toto a toto sa ti môže stať. Ale príde niekedy bod, keď aj my, rodičia, im dovolíme, nech sa poučia. Prečo? Pretože budú mať bázeň. Pretože si zapamätajú, že už tam nepôjdu. Že? Poznáte to? A ja to poznám. Pamätám si, keď som raz ležala pred Pánom a moje srdce bolo veľmi vážne. Boli sme na biblickej škole, to sú dobré miesta. Boli sme na biblickej škole a učitelia videli, že sme došli do bodu vlážnosti a povedali nám: decka, tu ostaňte, kým neprelomíte. A najprv sme sa rozčulovali, ale viete, tam sme boli, ja si pamätám, že tam 3 hodiny ležala na zemi. Až do bodu a som hovorila: Bože, fakt nič necítim. A chcem tvoju moc. A viete, ukázal sa mi v hneve. Prvýkrát. Väčšinou ho vidím v jeho sláve. Ale teraz mi dal okúsiť aj kúsok jeho hnevu. A poviem vám, najprv som bola vystrašená. A moje srdce sa veľmi rýchlo zlomilo pred ním. Ale poviem vám, tak ako to dieťa, keď sa poučí, keď okúsi kus hnevu rodiča a vie, že toto nahnevá môjho otca, moju matku, tak vie, čomu sa vyhnúť. Je to tak? Rozmýšľala som, prečo toto sa všetko stalo, a myslím si, že toto bola aj jedna veľká lekcia pre Dávida. Keď Dávid videl Božiu moc aj v tomto hneve, keď zabil Uzu, spôsobilo to v Dávidovi strach. Až taký strach, že opustil Božiu prítomnosť. Dal ju do domu Obéda a odišiel domov. Dávid sa musel vyrovnať s tým, prečo Uza zomrel. Potreboval čas, aby sa vyrovnal s tým, prečo Uza zomrel. Musel sa vyrovnať so svojím hnevom a so svojím strachom. A toto všetko, ten svoj hnev, ten svoj strach, tú neférovosť, kvázi, z nášho ľudského pohľadu, musel pretransformovať do bázne pred Bohom. Viete, sú veci, na ktoré nikdy nebudeme mať odpoveď v našich životoch, ktorým možno nerozumieme. Ale príslovie 9:10 hovorí, dovolte mi, aby som vám to prečítala. Začiatok múdrosti je bázeň pred Hospodinom. V poznaní najvyššieho spočíva rozumnosť. Strach nás väzuje, ale bázeň nás uvoľňuje k poznaniu toho, kto je veľký Boh. A ja vám veľmi žehnám, čokoľvek v živote máš, či je to, že vidíš, ako Boh koná, alebo či je to, že si videl, že urobil niečo, čomu možno nerozumieš. Modlím sa, aby všetky tieto veci v nás uvoľňovali bázeň pred Bohom, pred jeho veľkosťou, pred tým, aký on je. Lebo Boh je veľký Boh. A jeho moc, aj keď ju chceme, si vyžaduje bázeň. A teraz zostaňte so mnou, ja idem ďalej, tu na nekončím. Druhá vec, ktorú Božia prítomnosť prináša, je požehnanie. Vidíte, ak pôjdete so mnou ďalej v tom príbehu, tam sa číta, že a tak zostala Hospodinová archa v dome Gáčana, Obed Edoma, 3 mesiace. A Hospodin požehnával Obed Edoma i celý jeho dom.
A kráľovi Dávidovi museli oznámiť, ja som to tam doplňala, oznámili, že Hospodin pre Božiu archu požehnáva dom Obed-Edoma i všetko, čo má. A Dávid išiel s radosťou odniesť Božiu archu z domu Obed-Edoma do Dávidovho mesta. Božia prítomnosť prináša neprehliadnutelné požehnanie. Neprehliadnutelné. Som si tak predstavovala, aké to muselo byť pre tých sluhov, keď videli to požehnanie v dome Obed-Edoma. A hovorí si to, povieme to kráľovi, nepovieme to kráľovi. Ale keď sa to dozvie, že proste, jak sa jemu darí, tak bude sa na nás hnevať, že sme mu to nepovedali. Musíme mu to povedať. To muselo byť tak evidentné požehnanie. Rozumiete mi? To muselo byť tak evidentné požehnanie, že to museli oznámiť kráľovi. To sa mi na tom fantasticky páči. Viete, Božia prítomnosť nás niečo stojí, lebo keď príde jeho moc, ona začne poukazovať na veci, ktoré v našom živote nemusia byť. Dávid prišiel s veľkým nadšením pre Božiu prítomnosť, ale chýbala mu bázeň. A preto sa muselo stať niečo, kde musel zažiť pokoru a bázeň pred Bohom. Pretože viete, čo sa stalo tentokrát? Keď Dávid začul o tom požehnaní, opäť prišiel s radosťou, ale tentokrát už trošku inak zobral tú Božiu prítomnosť do svojho mesta. Tam sa ďalej hovorí, že a keď nosiči Hospodinovej archy, tam sa hovorí znovu, že s radosťou odnášal Božiu archu. To znamená, opäť jeho vnútro bolo naplnené vášňou a túžbou a povedal si, aj keď ma to niečo bude stáť, aj keď Božia prítomnosť má moc a tá moc bude poukazovať na veci v mojom živote a bude nás prečisťovať a bude nám robiť to, že budeme mať bázeň pred Bohom, ale túžim viac po nej, pretože má viac v sebe ako len to. Rozumiete mi, o čom hovorím? Nie je to len bázeň. Bázeň je potrebná. A sú okolnosti nášho života, ktoré nás naučia mať bázeň pred Bohom. Ale musíš prekonať aj to, ten strach možno z neho. U Dávida to bol hnev, potom strach, ale pretransformoval sa to na bázeň. Pretože tentokrát si povedal, ak jeho dom je požehnaný, ja to chcem mať u mňa doma. A viete, čo toto je dobrá túžba? Toto je dobrá túžba po Božej prítomnosti. Ja keď vidím, ako Boh koná inde, viete, čo si poviem? A ja to chcem vidieť, ja to chcem mať doma, ja to chcem mať v Nitre, ja to chcem vidieť v Prahe. Ja to chcem vidieť v mojej rodine, ja to musím vidieť v mojej rodine, pretože to potrebujem. Ja mám 3 synov, ja to potrebujem vidieť v mojej rodine. Dávid musel prekonať svoj strach, bol naplnený novou vášňou po Božej prítomnosti, ale tentokrát už to nebolo iba o novom aute, už to nebolo iba o výkvete Izraela. Tentokrát viete, čo sa píše? Keď nosič Hospodinovej archy urobil 6 krokov, obetoval býka a vykrmeného tela. Tentokrát to bolo s radosťou a s bázňou. S radosťou a s pokorou. Pretože zažil Božiu moc. Pretože poznal, akého veľkého Boha si nesie. Akému veľkému Bohu slúži. A Dávid opasaný lánovým éfodom tancoval z celej sily pred Hospodinom. Opäť tam vidíme tú novú vášeň. Opäť tam vidíme to jeho nadšenie. Dávid a celý dom Izraela vynášali Hospodinovú archu s radostným pokrikom a za zvuku rohu. Viete, vášeň a bázeň sa nevylučujú. Vášeň a bázeň sa doplňajú. Vášeň a bázeň sa doplňajú. Mali sme takú situáciu nedávno. Našou naozaj túžbou v Nitre aj v tom všetkom, čo robíme v celom networku, je naozaj vidieť viac Božej moci. Máme situácie, kde nič iné ako zázrak nepomôže. A vždy, keď vidíme Božiu moc, tak naše srdce je naplnené novou vášňou po ňom. A vám poviem len na povzbudenie jeden príbeh. V zbore v Zámkoch, ktorý sme založili pred tým, ktorý teraz vedie Milan Presburger s nami v networku, tak Milan hovoril nám tento príbeh a poznáme tých mladých ľudí už. Hovoril, že asi 3-4 mesiace si všimol, že tam chodili takí 2 chalani. Ale vždy pred skončením odišli, sedeli tak v strede a proste nevedel sa ku ním dostať a už si povedal, že musím ich už chytiť, musím zistiť, kto to sú. A jednu nedeľu chlapci prišli za ňom a povedali, Milan, my sa chceme predstaviť a chceme s tebou hovoriť. A zrazu povedali niečo, čo nám úplne vybilo poistky. A to sme teda veriaci už dlho. A videli sme už veľa Božej moci. Ale toto je fantastické na ňom. A oni povedali, vieš čo, Milan,
jeden chalán začal hovoriť, ja som žil v Anglicku a fakt ako, bol som tam rok a bolo to úplne hrozné, mal som už skoro kde bývať. Bolo proste úplne išiel z problému do problému. A tak jedného dňa som bol sám, úplne z ateistické rodiny, hej. Bol som sám doma a som povedal, Bože, ak si, ukáž sa mi. Tak mi pomôž. A viete, čo sa zrazu stalo? A toto je ako povedané. Zrazu prišiel sám Boh. Sa úplne rozžiarila izba. Boh vstúpil do jeho miestnosti. On hovoril, ja som padol na kolena, ja som činil pokánie a ja som vedel, že Boh vošiel do môjho života. A Milan ho počúva, že aha, viete, akože klasickí veriaci, hej? Aha, wow, super. No a mal som kamaráta, s ktorým sme si písali, ten bol v Zámkoch a on mi volal a mi písal zrovna, že počúvaj, tak hrozné veci sa mi dejú, že ja už nevládzem a už nemám chuť ani žiť, ani nič. A tak som mu odpísal, počúvaj, vieš, čo sa mi stalo? Stalo sa mi toto a toto. A on hovorí, wow, to znie super, pošli mi návod. Tak mu poslal návod. To by som inak chcela ja. Poď mi ide ten návod. Poslal mu návod a hovorí mu, počúvaj, tak postavíš sa, povieš, Bože, prídi, chcem ťa poznať, vodi do môjho života. Viete čo? Stalo sa to isté. To isté. Ja neviem, jak to Boh robí, neviem, prečo to tam robí u nich, ale proste stalo sa to isté. On hovorí, že presne to isté. Boh prišiel do miestnosti, svetlo tam prišlo, Boh sa ma dotkol, zmenil ma, kamarát sa vrátil, končil sa rok, prišli sme domov, sadli sme na internet, pozreli sme, kde sú kresťania a sme tu. A sme tu 4 mesiace a chceme ti povedať, Milan, milujeme Pána Ježiša, chceme tu chodiť, už ich je 8. Už ich je 8. Obrátili sa ich frajerky, dali si dokopy svoje vzťahy, to sú zázraky, ktoré sú úžasné. Jednej z tých dievčat pred 2 mesiacmi mala tak nedorastenú nohu, že to bol lekársky záznam pri jej vstupe na vysokú školu a mala z toho vážne problémy. Bola uzdravená, noha sa jej nedorástla, ale tá druhá sa jej skrátila, pretože bola veľmi vysoká. A ona nechcela, aby jej dorástla noha, ona chcela, aby sa jej skrátila noha. A išla k lekárovi a lekár ju odmerala a ona bola nižšia. A on hovorí, čo sa stalo? A prišla domov a ukázala to máme. Mama hovorila, čo sa stalo, to je neuveriteľné, že bola som v zbore, Pán Boh ma uzdravil. Mama prišla do zboru, odozdala svoj život na prvom stretnutí. To je Božia moc. Božia prítomnosť prináša požehnanie. Túžiš po nej, lebo ja keď toto počujem, ja keď toto vidím, ja túžim ešte viac. Ja túžim ešte viac vidieť môjho Boha konať. Tretí faktor Božej prítomnosti je, že spôsobuje rozdelenie. Dovoľte mi dočítať ďalej príbeh. Dávid a celý dom Izraela vynášal Hospodinovú archu s radosťou, s pokrikom za zvuku rohu. A keď Hospodinová archa vstupovala do Dávidovho doma, Saulova dcéra Míkal sa pozerala z okna. A keď videla kráľa Dávida poskakovať a tancovať pred Hospodinom, opovrhla ním v srdci. A priniesli Hospodinovú archu, položili ju na pripravené miesto a potom tam sa píše, to nebudem celé čítať o tom, ako Dávid na počesť Božej prítomnosti požehnal celý národ a celý národ zažil Božie požehnanie hneď z jeho prítomnosti. A potom prišiel Dávid domov, verš 20. A keď sa Dávid vracal domov požehnať svoju rodinu, Saulova dcéra Míkal mu vyšla oproti. Zrazu už vyšla. Predtým bola v okne. A povedala, král Izraela sa dnes naozaj vyznamenal. Myslím, že to nemyslela povzbudivo. Keď sa ako nejaký nehanebník obnažoval pred očami slúžok svojich služobníkov. A Dávid jej odpovedal, bolo to na počesť Hospodina, ktorý dal prednosť mne pred tvojim otcom, to ja si vrátil. A celý jeho dom, keď ma ustanovil za vojvodcu Izraela, Hospodinovho ľudu, chcem sa ešte hlbšie pokoriť, než doteraz. A ponižovať sa sám pred sebou. U slúžok však, o ktorých si hovorila, zostanem v úcte. A Saulova dcéra Míkal bola bezdetná až do svojej smrti. Viete, buď si účastník Božej prítomnosti, alebo si pozorovateľ Božej prítomnosti. Buď sa staneš účastníkom a ideš, lebo tam sa písalo, že celý národ vyšiel privítať Božiu archu, keď vošla. Kde bola Míkal? Mala byť hneď vedľa Dávida. Mala byť hneď tam. Ako je možné, že Míkal si dovolila ostať
pozorovať to z okna. Viete, toto je výzva pre nás. Pretože buď sa staneme účastníkmi Božej prítomnosti, alebo pozorovatelia Božej prítomnosti. Viete, pozorovateľ z vás urobí kritika. Pozorovateľ vidí chyby, ktoré sú. U nás sa to hovorí, že keď sa urobí komár, somár. Rozumiete mi? Chyby sú. My sme ľudia. A robíme chyby. A pozorovatelia ich veľmi, veľmi vyhľadávajú a vidia. Ale to, do čoho vás ja chcem dneska pozvať. A ešte som sa povedať, že cena za kritiku je veľmi, veľmi veľká. Neplodnosť. To je veľmi veľká cena. Chlapi veľmi, veľmi radi vidia ovocie svojej práce. My ženy potrebujeme vidieť, že to, do čoho investujeme, prináša ovocie. A cena za kritiku a za pozorovanie je neplodnosť. Tak to bolo u Míchal. A ja neviem ako vy, ale vo mne toto tiež robí bázeň. Pretože toto ja nechcem. Ja chcem Božie požehnanie. Ja chcem Božiu prítomnosť. A viete čo? To vo mne robí to, že ja chcem skočiť do nej. A ja ťa chcem dneska pozvať. A toto je moje pozvanie pre vás. Toto je moje pozvanie pre vás. Aby ste nezostali ako pozorovatelia Božej prítomnosti, ale aby ste sa stali účastníkmi Božej prítomnosti. Aby ste sa stali účastníkmi Božej prítomnosti. Možno budeš mať strach, dovol svojmu strachu, nech sa premení na bázeň. Možno Boh bude poukazovať na veci v tvojom živote, lebo to Božia prítomnosť robí. Nevadí. Nevadí, pretože Božia prítomnosť stojí za to. Ja ich chcem vidieť viac. Pri mne neviem si predstaviť svoj život bez Božej prítomnosti. Ja si to nemôžem dovoliť prežiť svoj život bez Božej prítomnosti. Rozumiete mi, ako to myslím? Ja sa chcem teraz za vás modliť. A ja vás chcem pozvať jednému odvážnemu kroku. Míchal vyšla von, keď chcela kritizovať. Zrazu prišla ku dverám a vyšla von a išla oproti Dávidovi. Ale ja vás chcem dneska pozvať. Ak sa vidíš ako pozorovateľ a ešte si sa zdráhal, ale túžiš mať Božiu prítomnosť viac vo svojom srdci a si povieš, Bože, dnes je ten deň, keď ja chcem skočiť do tvojej prítomnosti, aj keď ma to bude stať. Moja túžba je väčšia ako cena, ktorú musím za to zaplatiť. Moja túžba je väčšia ako cena, ktorú budem musieť za to zaplatiť. Možno naozaj ťa to bude stať niečo. Ale ja veľmi sa modlím, aby bola uvoľnená nová túžba po jeho prítomnosti medzi vami. A ak si to ty, ak chceš prejsť z pozorovateľa do účastníka, ja ťa chcem veľmi pozbudiť, aby sa postavila a prišiel. Pretože vieš, tam treba urobiť akt, že vstúpiš do toho. A ja sa chcem vás poprosiť, aby sme sa mohli všetci postaviť.